Príjemný dobrý deň. Moje meno je Miroslav Rajter a ja vás vítam na kurze ABAB 1 začiatočník. Ona ABAP pokryva pokrýva témy ako sú tvorba a písanie programov v jazyku ABAB. Môžete sa na tešiť na to, že vás naučím orientovať sa v ABAB editore. Pozrieme sa na kľúčové transakcie pre vývoj, napríklad transakcie SE38, prípadne SE80. Budete schopní nielen da vyklikávať položky v SAPE, ale hlavne si tvoriť vlastné reporty a skripty. Prejdeme si rovnako aj kde a ako sa uplatniť, pozrieme sa na prácu, pozície, ktoré súvisia so SAPom, ababom a rovnako nám mzdy. Ja budem použiť Microsoft Windows 11, či najnovšiu verziu Microsoft Windows, ale rovnako môžete použiť hociakú distribúciu Linuxu, prípadne Mac, či ak používate Ubuntu, alebo používate Debian, Fedoru, Red Hat, prípadne Oracle Linux, na všetkých týchto verziách vám tieto veci korektne budú fungovať. Vytvoríme si spolu niekoľko programov od aplikácií typu AOSVET po komplexnejšie typy reportov. Ukážem vám, kde nájdete viac ako 500 príkazov a príkladov s hotovými skriptami, ktoré si rovno aktivujeme v rozhraní nedvívra. Ukážem vám aj aplikáciu SubTutor, ktorú môžete používať tréning a používanie ABABu, ak potrebujete sa naučiť učiť ladenie webové služby SAPu alebo jeho modulov. Čak sa vám niekedy nechce inštalovať SAP, a chceli by ste v bezpečnom prostredí simulátora vyskúšať niektoré ABAP, transakcie, príkazy, bude k dispozícii SAP Tutor. Ak hľadáte vhodný online kurz, v ktorom sa chcete naučiť programovať a písať skripty v ABAP, -e, získať dôležité a pevné základy a rozumieť ABAPu, tak ste na správnej adrese. Kurz je vhodný pre širšie spektrum ľudí, a to pre aktuálnych, ale aj budúcich ABAP programátorov, vývojárov, Veľmi často kurz navštivujú priamo IT architekti, automatizéry SAPu, alebo používateľia, ktorú sa chcú kariérne posunúť, sú byť lepšie a stať sa power usermi, ktorí vedia aj základy skriptovania v ABABE. Často dokonca kurz navštevujú aj systémové aplikační administrátori, no a dokonca aj IT a projektoví manažeri aj boli v obraze a mali aspoň základy z ABABu. Ide o aktuálne jediný slovenský kurz na ABAB, a zrejme už veľa bláznov ako ja sa nenájde, ktorý by takýto kurz vytvorili do budúcnosti. Každopádne kurz je súčasne akreditovaný a certifikovaný, čomu zodpoveda aj vysoká kvalita a myslím, že aj dosť zábavný s mojimi vtipnými súkami, takže je sa na čo tešiť. Moje meno je ešte raz Miroslav Reiter, som IT architekt a programátor a som garantom kurzov. Profesionálne sa venujem informačným systémom a ich bezpečnosti viac ako 15 rokov. 12 rokov aktívne riešim, používam ABAP a rovnako SAP použijeme ich na firemnom serveri na cloude, ale rovnako mám aj tu na, na svojom počítači lokálnu verziu, ktorú si budete aj my môcť rozbehať. Som priamo Microsoft certifikovaný tréner a bol som 6 rokov Google certifikovaný tréner priamo na tému, ako sú automatizácia a umelá inteligencia. Prešiel som väčšinu ministerstiev bank vrátane Národnej banky Slovenska. Škol som firmičky ako sú IBM, Slovna, Fnes, Orange, O2, Asset. Za posledných 15 rokov je to viac ako 40 tisíc klientov, ktoré som školil, mentoroval, pomáhal im a viac ako tisíc firiem, ktoré sa mám možnosť opäť či už mentorovať, školiť alebo ich bezprostne pomáhať s ich projektami v rámci SAPu, nejaká automatizácia, prípadne využitie už aj umelej inteligencie v rámci SAPu. Takže mám toho narováši dosť, no znalosti SAPu a ABABu, a jeho používanie je fundamentálne pre skoro každého, kto príde nejakých veľkých podnikov, koncernov, korporátov, chce pracovať pre štát, chce tvoriť svoje vlastné reporty a chce nielen vyklikávať sa, ale rozumieť tomu a tvoriť si hlavne automatizované vlastné riešenia, vlastné reporty. Aktuálne učím na troch vysokých školách, učím na Slovenskej technickej univerzite na Fitku, kde mám priamo predmet, ktorý sa volá vývoj viacových aplikácií, kde priamo riešime veci podobné SAPu, vrátená aj automatizácia programovania v Java, tým som kedy sa aj začal, že v SAPE môžete programovať nielen v ABABE, ale aj v Java. Učím aj na Univerzite Komenského a Paneurópskej vysokej škole, kde mám priamo na starosti predmet databázové systémy, kde aktívne používame Postgre, MySQL a hlavne HANU, tú dôležitú analytickú databázu SAPU. Medzi študentami o mne kolú také legendy, že ten blázon, workoholík vyštudoval 12-13 vysokých škôl, čo je pravda. mne napísal taký pekný článok, že štúdie 5 odborov a 12 univerzít. Takže keď niekto počuje, že som vyštudoval a dokončil úspešne 12-13 vysokých škôl univerzít, tak si myslí, že sa to je nedá, že to nie je možné a logického napadne, že ktoré sú to. Tak toto je ich zoznam. Čiže moja prvá Alma Mater, Slovenská technická univerzita fejka, aplikovaná informatika. Tu som pred nejakými 17, 15 rokmi držím svoj prvý školský diplom inžinierský. Každopádne vyštudoval som nielen informatiku, a to niekoľkokrát na Slovensku. Riešil som vzdelávanie aj v iných krajinách, to znamená dokonca aj v Polsku. A všetky veci okolo aj automatizácie, manažers, manažerstva, kvality manažmentu, vrátane podnikového manažmentu takže mám to na rováši skutočne dosť. No a som aj expertom alebo znalcom priamo na IT a bezpečnosť ochrany informačných systémov, takže nájdete ma na portáli Ministerstva spravodlivosti Slovenskej republiky ako znalca, takže ak sorry, mám na to pečiatku. No a ja vás vítam voľné kurze ABAP a priamo na platforme Vita. Každopádne, niekedy ľudí napadne, že či mám vlastný život, ale áno. Mám aj manželko, aj troch psov, na ktorých sa pozeráme, Luigiho, Mária a Jošiho, tak v tej Super, super Mario video Každopádne, aj keď je online kurz, ja vás budem aktívne zapájať do celého diania, aby ste si všetko prakticky precvičili, no a naučili sa čo najviac. Naším spoločným cieľom by ste sa stali kvalitný a lepší používateľ SAPu a hlavne budúci ABAP programátor, vývojár, prípadne rovno softverový tester. Prípadne budete mať na starosti ladenie, tak aj nie ladič pian, ale ladič priamo ABAPu. V prvom kroku si ma pokojne pridajte na profesíne siete LinkedIn. budem rád, že v kontakte. Ak vás napadne kedykoľvek, akákoľvek otázka, potrebujete poradiť, úsmerný, budete riešiť nejaké dilemy, pokojne mi napíšte na LinkedIn, budem rád, že v kontakte. Ak túto profesínu si ešte nevyužívate, vrelo to odporúčam, pretože môžete tam získať nových partnerov, kontakty, rovnako ak si budete hľadať prácu a budete sa chcieť lepšie a rýchlejšie uplatniť v druhom kroku si prosím vás ťaňte materiály k tomuto kurzu. Prezentácia, na ktorú sa práve teraz pozeráme, je k dispozícii. Súčasťou materiálu sú aj platené knihy a publikácie, to znamená rôzne e-booky od vydavateľstva ako PEG, Manning, O'Reilly, prípadne dokonca Subpress. Ale keď sme aj s kolegyňami napočítali, tak len samotná kúpa tých e-bookov vychádza nejakých 300 až 400 dolárov. To znamená prezentácia, platené e-booky, nájdete tam napríklad aj prehľad všetkých transakčných kľúčových kódov v rámci ABABu a SAPu, ktoré budeme používať, takže všetko je vám k dispozícii aj na tie tzv. ťaháky alebo čičity k SAPu a ABABu. Výstupom z tohto kurzu by mal byť váš SAP ABAP projekt, to znamená vytvoríte si vlastné reportíky, nejaký workflow, automatizáciu, či už sa budete zaobrať vývojom, testovaním, prípadne analýzou dát, možno niekoho viacej láka tá administrácia aplikácií a okolo toho reporty a skripty. Takže pridajte si ma na LinkedIn, ak tam nie ste, veľmi odporúčam sa zaregistrovať. No a v ďalšom kroku si prosím vás stiahnite materiály. Materiály nájdete prosím vás priamo na tabe materiály, nájdete tam dokonca našu príručku a rovno aj materiály. Kliknite na daný odkaz a v ňom nájdete priamo OneDrive odkaz alebo ak chcete link, kde nájdete zip súbor, ktorý si stiahnete zip súbor stačí rozbaliť a všetky súpory a materiály sú vám k dispozícii. Priamo na platforme sa môžete kedykoľvek pýtať, takže máme tam celú časť, ktorá sa volá otázky a odpovede, takže neváhajte, ak vás napadne nejaká otázka, využiť priamo aj možno sa pýtať priamo v kurze, veľa ľudí to aktívne využíva na našich SAP a BAP kurzoch. Takže otázky sú vítané. Či už ja, alebo kolegyne v priebehu týždňa vždy sa aktívne kontrolujú, pozerajú o otázky a odpovede, a komunikujú. No, po úspešne absolvnom kurze získate takýto krásny certifikátik. V spodnej časti toho certifikátiku potom bude tzv. ID overenia, takže veľa odporúčam sa opäť pochváliť na sociálnych profesionálnych sieťach ako sú LinkedIn, zaradiť to medzi certifikáty, že ste úspešne absolvili kurz. Je to vhodné, pretože takto si vy, aj potenciálny zamestnávateľ, partner vie overiť, že si skutočne absolvý kurz, vy, sa vzdelávate, prhlbujete sa na znalosti v oblasti ABABu. No čo nás čaká, čo nás nemí na tomto kurze? Budem vám ukazovať tzv. best practices, to znamená odporúčané postupy pri písaní a tvorbe programov v jazyku ABAP. Pozrieme sa aj na faily, to znamená, čo ideálne nerobiť a nepokaziť, aké transakcie nepoužívať, alebo ako ich nepoužívať, na čo sú vhodné. Takže pozrieme sa rovno, dáme si úvod o sabu a babu, čo je, ako sa používa, na čo je dobrý, rozbehneme si základný SAP účet a login, aby ste si stiahli kľúčové veci, ako je SAP NetWeaver, SAP GUI Logon na prihlásenie sa, rozbehame si ho a rovno začneme v ABAP editore písať svoje prvé skripty od aplikácií typu Ahoj svet, Ahoj Karol, Hello World až po komplexnejšie reporty. Naučíme sa pracovať priamo s Data Dictionary, to znamená dátovým slovníkom. Kľúčové bude programovanie v jazyku ABAP prejdeme si rôzne typy premenných, to znamená rôzne typy dátových typov, pozrieme sa na polia výpočty, pozrieme sa na tému tabulky a rovnako aj ladenie, to znamená debugging. Takže ladenie programu je takisto jedna veľmi kľúčová téma. Ukážem vám, ako pracovať s reťazcami, stringami, ako teda vytvoriť programy v ABB. Ukážem vám teda, kde nájdete 500 rôznych príkladov s hotovými skriptami, ktoré si rovno spolu aktivujeme. Takže ukáže vám, kde nájdete dokumentáciu a spomínaných 500 príkladíkov. Urobíme si a začneme rovno jednoduchou aplikáciu typu Ahoj svet. To znamená jednotlivými typmi reportov priamo v ABAP editore. Takže sa na čo tešiť. Zrám ukážem, ako integrovať napríklad do editorov, ako sú Notepad++, priamo podporu ABAPu, aby keď si jej napíšete nejaký skriptík, veľmi rýchlo v Notepad++ cítite si v aby vám krásne fungovalo zvýrazne syntaxe. V materiáli odo mňa nájdete hotový XML súbor, na ktorý sa práve teraz pozeráme, ktorá umožní pekne zvýrazňovať syntax v jazyku ABAP. Porozprávame sa aj na tému vývojové prostredia, takže vám ukážem, ako si rozmeniete Eclipse a v ňom môžete takisto vyvíjať, robiť objektov orientované skripty, zdrojáky, používať triedy, metódy, to znamená nielen programovať procedurálne, ale využívať objektov orientovaný development a vývoj. K dispozícii bude aj SAP Tutor. Sú tam pripravené simulácie pre prácu s ABABom, ktoré sa týkajú ladenia alebo priamo ABAB Development Workbench. Takže k dispozícii bude viac ako 500 rôznych príkladov. Dokonca SAP tam má niekoľko videohier. Takúto logickú 2048 game máme tam dokonca aj tiktaktov, ak si pamätáte, že ste hrali piškvorky, nájdete tam aj minesweepera, to znamená hľadača mín. Takže našou úlohou bude sa zdokonaliť a naučiť sa pracovať v ABABE. Takže ak zatiaľ neviete, čo je ani ABAB, ale chcete sa ho naučiť, je to v poriadku. Buď môžete mať minimálne, alebo aj žiadne skúsenosti s ABABom, je to fajn. S OSAPom je dôležité mať už nejaké skúsenosti trošička, aby ste boli v obraze. Či budete používať ten najnovší SAP tutor, na ktorý sa teraz používame, respektive SAP Logon GUI, to znamená aplikácie na prihlásenie, alebo budete používať tento starší 720, 740 alebo veľmi nejaký staročký, to v poriadku, v všetkých prípadoch vám to korektne bude fungovať. Prejdeme si potom teda aj prácu, rôzne pracovné pozície a mzdy, ktoré súvisia s ABABom a uplatnením sa No a k dispozícii teda bude aj prehľad a čičity o transakčných kódov, či už ohľadom developmentu, databáz, ladenia a tak ďalej. V tomto okamihu si prosím a zoberte papier a pero, prípadne nejaký zápisník a spravte si zoznam vecí, čo sa chcete naučiť. Odborne Learning List. Ak viacej preferujete nejaké online aplikácie alebo priamo programy typu Word, Excel, prípadne Trello, Jira, niekto používa Asanu, alebo priamo poznámkové aplikácie, ako sú Evernote, OneNote, pokud nevyužite tie. Každopádne, spravte si zoznam veci, ktoré sa chcete naučiť a ktoré by ste si radi odniesli z tohto kurzu. Ja osobne používam jak papierový zápisník, ale používam aj tie samozrejme aplikácie na zápisy, konkrétne používam Evernote, prípadne OneNote. Takže ešte raz, Spravte si zozná veci, ktoré sa chcete naučiť a hodne si z tohto kurzu. Toto bude slúžiť taký rozcesník, aby ste videli, že kde sa aktuálne nachádzate, kam sa chceme posnúť. No a v priebehu, ako budete absolvovať kurz, budete sa vidieť, aký máte progres, ako postupujete. Zároveň Vita vám každý mesiac pošle súrne štatistiky o hodom vášho progresu, ako ste sa posnuli, kam ste sa dostali. Takže ja vás vítam na platforme Vita a v kurze zameraného na ABAP. A v ďalšej časti sa pôjdeme spolu pozrieť rovno, ako začať so SAPom a BABom, takže poďme na to, vážení. Vítajte v kurze.